Na kraj sveta. Podcast o cestovaní, s ktorým ochutnáš atmosféru zahraničných miest. Všetko o miestnej kultúre, jedle, tradíciách, ale aj praktické typy a rady, s ktorými sa vo svete nestratíš. O Kolumbii sa tentoraz budeme v rubrike Na kraj sveta s rádiom Melody rozprávať s Jozefom Teremom. No čo ti budem hovoriť? Opäť rád tu vidím. Ahoj. Čauko, ďakujem opäť za pozvanie. Uh, Jozef, Kolumbia má jednoznačne takú zvláštnu povesť, lebo však čo si budeme hovoriť, videli sme rôzne seriály, videli sme Narcos, vieme, ako to tam vyzeralo zo správ a tak ďalej. A tak ďalej. Hneď uh, na rovinu otázka, je Kolumbia bezpečná krajina alebo nie? Ako si sa tam cítil ty? Hmm. Toto je otázka, ktorú mi v podstate dáva každý, hmm. lebo je to veľmi pochopiteľná otázka. Kolumbia v súčasnej dobe urobila obrovský pokrok z hľadiska bezpečnosti, teda za posledné roky. A v istých lokalitách v Kolumbii sa môže človek naozaj cítiť úplne v pohode a bezpečne. Mm -hmm. Nestihuje sa to na celú krajinu, ale isté oblasti, ktoré boli ako keby spracované na tú turistickú notu, mm -hmm. tak tam je to úplne v pohode. OK, a informácie od nich dokážeme zísiť, dajme tomu, niekde cez internet alebo kde natrafiť na to, že keď už sa dostaneme do Kolumbii, že ktorá časť je bezpečná, a ktorá nie. Áno, myslím si, že skoro všetky informácie, ktoré sú z hľadiska bezpečnosti a rád ohľadne toho, čo v Kolumbii náštiví, sú bežne dostupné na internete. Mm, mm. A čo si všímam, tak Kolumbia má prepracovaný turistický okruh, ktorý siaha od moru až do vnútrozemia, ktorý je v podstate dnes už bezpečný mm. a cesty... Na tých 90% všetkých návštevníkov kopírujú tento okruh. Aha. To znamená, že je to pobrežie, mesto ako napríklad Tajrona, je to staré centrum Bogoty, uh -huh. potom je to mestečko Villa de Leila, potom je to obrovská solná katedrála, je to mestečko v krahom regióne Salento. Takže sem chodí asi väčšina návštevníkov a tu turistická policia urobila naozaj obrovskú, obrovský kus práce, je to myslím si, že dosť bezpečné. Stretol si v Kolumbii veľa turistov alebo skôr si sa vyhýbal takým typickým turistickým destináciám a objavoval si niečo na blinde? Ako to bolo? Nevyhýbal, išiel som do turistických destinácií, chcel uh -huh. som to vidieť, ako to tam vyzerá. V podstate v Kolumbii ešte stále, aj keď si v turistickej destinácii, tak stále si není zasiahnutý tou masovou turistikou. Uh -huh. Ale turistov som stretol pomerne dosť z celého sveta, ale to však neznamená, že by si sa tam cítil ako niekde v Benátkach. Ale sú tam už turisti, dokonca aj v meste Medellín, ktoré bolo niekedy centrom medelínskeho kartelu a domovom Pavla Escobara. No, no. Už aj do Medelínu dnes chodí veľa turistov a takisto tam robia obrovský kus práce, čo sa týka turistického ruchu. Mm. Kolumbíčania, akí sú? Sú to ľudia, ktorí sú otvorení, dobrosrdeční alebo skôr majú také nejaké podozrie, podozrenie voči tým, ktorí tam prichádzajú? Ako to je? Kolumbíčania sú fantastickí. To naozaj, to je veľmi veselý národ. Aha bez stresu, usmiatý, wow. temperamentný, veľmi príjemný. Naozaj mm -hmm. veľmi príjemní ľudia. Samozrejme, niekto by mohol mať predsudky vzhľadom k tej temnej minulosti, ktorá v Kolumbii bola, ale je to veľký národ, chudoba robí samozrejme svoje, to znamená, že tie okrajové štvrte rôznych miest, tam by som naozaj určite nešiel, mm -hmm. tam je to nebezpečné, ale bežní Kolumbici, s ktorými príde náštevník do styku v reštaurácii v turistických službách, tí sú naozaj veľmi príjemní a bezproblémoví. No a čo sa týka Kolumbie, je to drahá, lacná destinácia, čiže keď sa tam už dopravíš, tak všetko je nejako lacnejšie, alebo má tiež nejaké nároky na naše peňaženky, ako to je? Nepovažoval by som Kolumbiu za drahú, ale samozrejme rozdiel v tom, či ideš do reštaurácie v centre mesta, do dobrej reštaurácie, alebo či si ideš dať street food, ktorý je takisto mm -hmm. vynikajúci. Ten street food je podstatne lacnejší ako u nás. Dobrá reštaurácia v centre mesta, kde si dáš naozaj miestne jedla, ktoré stoja za to. Asi by som to približil k štandardnu v centre Bratislavy. Mm, okay. Čo je tam ešte nejaká gastrovychytávka? Čo ti tam najviac chutilo? Vieš spomenúť? Sú to rôzne uh, ovocia, ktoré sú kombinované s mesom. Ale čo? Mm -hmm. To je nejaký bizar. No. Je, to, je, to veľmi, je to veľmi zvláštne, ale tá ich kuchyňa je naozaj nápaditá, pestrá a sú tam takéto kombinácie, ktoré my veľmi nepoznáme. Že nie je tak, že meso a zemiaky alebo rýža, ale meso a rôzne druhy ovocia. <laughs> Inak, donášaš si niekedy domov z ciest recepty alebo nejaké kulinárske ingrediencie? Ja osobne vôbec, ja som a? ani kuchár, ani nemám túto ambíciu. Ja sa skôr snažím si doniesť nejakú, buď nejaký obraz Aha. alebo nejaký predmet, ktorý používajú domáci v bežnom živote. To znamená, že to není suvenír, ale skôr je to z reálie. Uh -huh. Takže... Čo si si doniesol z Kolumbie? Z Kolumbie? Teraz som zaskočený. <rý> <rý> Myslím, že som si tiež doniesol nejaký obraz uh -huh. od nejakého okay. pouličného umelca. Uh -huh. Vraj v Kolumbii je neslušné na rovinu povedať, že nie. Niekomu. Stretol si sa s tým? Nestretol? Lebo toto je tiež len informácia, ktorú mám v zásade mm -hmm. z Google, ktorému teda slepot dôverujeme, ale však overím u teba. Nestretol som sa s tým, mm -hmm. ale Kolumbičania celkovo nie sú takí, že by išli v bežnom rozhovore do nejakej konfrontácie. Mm -hmm. To znamená, že aspoň čo som si ja všimol, tak sa vždy snažili vyhovieť alebo odpovedať, ale mm -hmm. to, že by nie bolo nejakým striktne neslušným, o tom neviem ale ako vravím, Kolumbici sú skôr takí, že sa ti snažia, aj keď nevedia poradiť, zohnať informácie od niekoho druhého, kto ide na ulici, takže nie u nich skôr nie je v povahe. No, no pekne. Dobre, Kolumbiu a Kolumbíčanov nám tento raz predstavil Jozef Terem, ktorému za to ďakujeme a no, teším sa na to, ako sa budeme na budúce rozprávať. No, dajme tomu o Kyrgyzku? Môže byť. OK, pekný deň, čau. Ďakujem za pozvanie. Počúval si podcast Na kraj sveta. Viac cestovateľských typov či zážitkov si môžeš vypočuť na podmaze vo svojej podcastovej aplikácii alebo sa o nich dočítať na webe Rádia Melody.